Veziem vrátiť jednu motorku, ktorá mi robila spoločnosť posledné 3 týždne. Je to aktuálna 2024 Africa Twin. Tú motorku som už niekoľkokrát testoval, ale teraz počas toho 3-týždňového spolužitia som nabral pár novších skúseností a zároveň s tými vecičkami, ktoré má práve 2024 štandardná Afrika ako nové. Tak som sa rozhodol vám to v takomto krátkom videjku ešte zhrnúť, tieto nové aktuálne poznatky. Poďme na to! Tak začneme pekne odpredu. Toto je štandardná verzia Afriky Twin, nie ATAS. A táto verzia od roku 2024 má možnosť, vlastne, že je dostupná aj s vypletanými kolesami, s vonkajším vypletom. Musím povedať, že je to fajn vec, hlavne z pohľadu toho, ak by ste mali dostať defekt. Bezdušovka sa jednoducho dá ľahšie a jednoduchšie opraviť. Ocenil som to, keď sme šli na taký dlhší výlet, síce jednodňový do Poľska, tak som do kufra nemusel brať už nejaké lepenie duši, ale stačí zobrať so sebou tie knoty a ste ako keby v bezpečí, prípadne aj sprej na defekty vie urobiť dobrú prácu. Ďalšia taká praktická skúsenosť, mám dosť veľa skúseností s tým systémom Android Auto, ako sa to dá prepojiť. Treba na to však vždycky káblik. To v tom nevidím až taký problém, ale myslím si, že ako som to častejšie používal, väčšinou som mal k dispozícii Tangvac, tentokrát tu ten maličký Tangvac nebol, no a musel som riešiť problém, kam s mobilom. Dá sa to vyriešiť takýmto káblikom a mobilom v bunde, ale není to veľmi praktické, musíte na to vždy myslieť, keď vystupujete, a myslím si, že v Honde mohli, ak už robia takúto konektivitu a takéto fičúrky, tak tu proste mal byť nejaký odkladací priestor, kde ten mobil hodím, pripojím káblik a pekne mi to funguje. Ďalšia vecička sa týka spotreby. Ja som vždycky spomínal celkom také vyššie nejaké spotreby, 6, niekedy 6,5, niekedy 7 na Afrike, a mnohí z vás ste mi písali, že dosahujete oveľa lepšie čísla. Samozrejme, my keď motorky testujeme, tak väčšinou im dáme trošku do tela, plus jazdíme v teréne a rôzne iné veci a užívame si vlastne ten ich výkon. Ako som spomínal, boli sme na takom výlete v Poľsku, kedy sme za deň dali viac ako 450 km a bolo to v takom rozumnejšom, kochačkovom tempe, všetko po okreskách, častokrát aj po rozbitejších cestách. No a mne vlastne Afrika ukázala na konci tohto výletu krásnu spotrebu 4,8, takže v tomto smere áno, potvrdzujem, Afrika vie jazdiť aj úsporne, boli sme vo dvojici na tej motorke a bolo to proste celkom bez problémov. No a poslednú vecičku, čo spomeniem, od roku 2024 je možné na Afriku dať aj elektronický podvozok a to je vec, ktorá vás rozmaznáva. Ja nie som úplne takým tým zástancom, že to je must have, že to musíš mať na tej motorke, ale vždycky je to taká vec, ktorá proste rozmaznáva toho jazdca. Znovu spomeniem tento výletík do Poľska, jednoducho pekné zákruty, nový asfalt, jednoznačne hard nastavenie podvozku, dvaja jazdci plus spolujazdec a fungovalo to perfektne, normálne športová jazda a dalo sa zajazdiť. No a plus tam v tých Biešťadách, v tom Biešťadskom parku je kopa okresiek fakt rozbitých, s kopou diera, záplata, tam si to proste prepnete do softu a tá Afrika hneď na tých cestách potom pláva ako taký koráb, niekedy sa aj dvakrát zhúpne na tých nejakých väčších nerovnostiach alebo priečných vlnách. Ak idete na pohodu, na kochačku, obzeráte sa po okolí, tak je to veľmi príjemné a pohodlné. Samozrejme, ak by som mal Afriku so štandardným podvozkom, tak nebudem každú chvíľu zastavovať a prelaďovať si to nastavenie a vtedy jazdíte s nejakým tým stredným nastavením. Takže toľko k elektronickému podvozku a k možnosti jeho nastavenia. Každopádne Afrika Twin ako vždycky veľmi, veľmi dobrý spoločník, ktorý urobí radosť a samozrejme, že nie som úplne rád, že ju treba ísť vrátiť. Takže za mnou Tatry, týmto smerom Bratislava, no a s Afrikou sa dneska rozlúčime. Tak vám ďakujem, že ste sledovali aj toto krátke videjko. Ak ste nevideli moje predchádzajúce testy Afriky Twin, tak si ich určite pozrite, ak vás táto motorka zaujíma. Tam je toho povedané viacej, alebo povedal by som, že úplne všetko o týchto motorkách. No a ja ďakujem slovenskému importérovi, že mi túto mašinku zapožičali a vidíme sa na cestách a pri ďalších videách. Spod Tatier vás pozdravuje Avia. Čauko!